Start! Trucuj! Trucuj! Vydaj sa! Ja by... Tak ano, gačky, ktoré nám pridržia tú plienku, pretože by nám mohla spadnúť. Decko s najkami! Zaujímavú taktiku zvolil Jarko. Ale je, bude potom asi treba tú košielu nočnú mu vyzliecť. No, mám taký dojem, že on to nemá v tých dierách, kam to patrí. Nechcel by som zarezané. Táto diera chýba. Nechcel by som zarezané. To je sukňa, no, to nie sú kraťase. Môžeš si ho posadiť, Julia dokáže aj stáť, takže kľudne si ju môžeš postaviť. Tak, poprosíme Mikinku. To je akési divné detko. Trestni mu. Zapínať to nemusíš, tie gombíky sú tam len tak. Ponožtičky poprosím. Pod kolienky, lebo každé dievčatko musí mať... On má, o Julio má z futbalu s papradnou zranenú nohu. Takže... No, urobíme to tak, že asi tu... No, nevadí. Necháme to bez toho. Ja ti odpočítam 15 sekúnd času. Ale tu druhou, ona má ještě jednu nohu. Smrad hlavu. To nevadí, že je to náruby, hlavně, že bude oblečená. Aby si se nehambil. Tak, to sú podkorienečky, teraz jej dáme sandálky, mašličku viazať na hlavu. Oblikaš za štúr. Je jedno, či to bude mašlo hore, dolu, alebo to bude jak Vinetu, keď to bude mať. To je úplne jedno. Poprosím, ona vie chodiť, takže ona ti k tomu kočíku aj príde. Výborne. Priebežný čas je zatiaľ 3 minúty. My si... Takže medzizastávka musí zozbierať lyžičkou loptičky. Výborne. Pokračujeme ďalej. To nemusíš brať za sebou. To tu zostáva. Poďme ďalej, prichádzame do kuchyne. Takže môžeš si vybrať jeden zemiak, ošúpať ho, porota zistí, či si ho dobre ošúpal. Výborne. Toto je pravý hovorí, toto je pravý hovorí. Kvôli tým deckám nič nevidí, ti vole. Odstav si dieťa, kde potrebuješ, hlavne ho potom netráv hokejkou. Odtiaľ to budeme strieľať. Decka, zbierajte tú loptičku potom. Dá sa, nie, pane. Choďte za bránu. Netrafil. Na týmto som potreboval 2 pokusy. Dávaj! Hrozné. Ale je to o tom. Netrafil. To malo byť futbalkom, nie? Netrafil, pokračujeme ďalej. Pokračuje... Nie, za bránou som hovoril. Poďme. Takoj tým detskom, to pôjde za ním. To detsko na práškoch a nie detsko. Však nič nerobí. Koniec. Dosiahnutý čas je... 4 minúty 44 sekúnd. Môže byť. Stano! No.
A porazím mu to pojema. A ještě si neskončil. Já ti položím jednu, já ti položím otázky, na které mi budeš odpovědat, a za každou dobře odpovědanou otázku ti z toho času odpočítám 5 sekund. To je zbytočný vstup. Ano? Ale já ti položím len jednu. Keď za každou. Julia má 4 roky a vypadnou jej 2 zuby, koľko jej ostane? Ale počet. Takže nevíš. Asi, alebo vieš to presne. Takže minus 2. Výborně netrafil to sa. Ďakujem Milkovi, zúčastnil sa súťaže. Jarovi, ďakujem. Poprosím Júliu, aby sa rýchlo prezniekla. Zatleskám mu za výkon.